Nechám manžela, aby udvotoval tie svoje prvé rastlinky. Vysvetlím vám tu na ten balíček, čo máme položený, tak to je japonský substrát nazývaný keto. Je to také, taký blato, hustejšie, nie je to íl, ale niečo v tom zmysle. Veľmi dobre sa z toho robia okraje krajiniek. Vlastne oblemujú sa tie časti, kde chcete rastlinku nasadiť, aby mala nejaký okraj. Pretože keby ste len tak zobrali hrst hliny a dali ho na vertikálnu skalu, tak samozrejme polievievaním by to časom opadlo, niekedy aj dosť rýchlo a ten efekt by nebol želaný. Takže používa sa toto keto či už na tvarovanie a tvorbu lesíkov, kde takisto sa vlastne tá pôda nemôže splavovať z týchto, hlavne ak to nie je v miskách, ale z takých horizontálnych plochých kameňov, rovnako ako z krajiniek, ktoré sú takéto tvorené vlastne s vertikálnymi skalami. Ak máte nejaké otázky, kľudne aj teraz počas tvarovania sa môžete už pýtať našich hostí, my im to preložíme. Máme tu na jazykovú školu Irlingu a Nitra jej zástupcov, takže ktorí nám preložili do angličtiny knižku Bonsai Slovakia, ktorí vlastne bdejú nad prekladom celého tohoto ročníka Bonsai Slovakie, tak môžete sa pýtať aj teraz, lebo to tvarovanie je pomerne dlhé. Takže môžete kľudne dávať aj teraz počas, vyrušovať majstrov, nevadí, od toho sú profesionáli, aby vedeli odpovedať a kľudne sa pýtajte, my im to preložíme a ich odpoveď naspäť tiež. Mnohé stromy, ktoré sa vytvarovali na výstave Bonsai Slovakia v minulých rokoch, môžete vidieť v knihe Bonsai Slovakia, ktorú tu spomíname. Jednak je tam veľká galéria bonsajov a jednak niektorí zahraniční hostia tam majú výsledky tvarovaní, tak ako šli vlastne v tých jednotlivých rokoch, také zaujímavé momenty sme sa snažili tam zachytiť.